Endokrinológ ti dal lieky na celý život a nikdy ti neprezradil, že existuje iná cesta. Ale zápal štítnej žľazy sa liekmi nevylieči. A kým ty čakáš v ambulancii, tvoja štítna žľaza sa každým rokom zmenšuje. Počúvaj až do konca, dozvieš sa dôležité veci. Tvoj lekár ti totižto dal lieky a povedal, že je to vyriešené. Nie je. Prečo? Pretože Euthyrox a ďalšie lieky dodávajú iba T4. Ale štítna žľaza vyrába aj hormóny T3, T2, T1 a T0 a tie z tabletky jednoducho nezískaš. Naviac, zápal štítnej žľazy sa ďalej šíri. Potichu, bez príznakov, kým nestratíš ďalší kúsok štítnej žľazy. A čo ti lekár povie, keď časom prídeš s únavou, s úzkosťami, výpadkami pamäti? Je to vekom. Treba sa s tým zmieriť. No, alebo dostaneš odporúčanie k psychiatrovi. Ale tvoje telo ti neklame. Zápal štítnej žľazy tieto ťažkosti naozaj spôsobuje. Tu je to, čo väčšina pacientov nevie. Ak máš jedno autoimunitné ochorenie, zápal štítnej žľazy, riziko ďalšieho sa masívne zvyšuje. Lupus, Sjögrenová choroba, reumatoidná artritida, celiakia, vitiligo a ďalšie. Je ich cesto a niektoré sú oveľa horšie ako Hashimotová choroba alebo zápal štítnej žľazy. No a pri pretrvávajúcom zápale štítnej žľazy stúpa aj riziko rakoviny štítnej žľazy. Toto nie je strašenie, to sú fakty, ktoré by ti mal povedať tvoj endokrinológ. Ja však viem, ako zápal štítnej žľazy zastaviť, ako štítnu žľazu podporiť aj pri hypofunkcii, aj pri Hashimotovej chorobe, aj keď chceš schudnúť, odstrániť tvoje ťažkosti alebo sa zbaviť liekov. Mne sa to podarilo. Po rokoch trápenia mám konečne dostatok energie, schudla som už 11 kg a v októbri minulého roka som vysadila liečbu hormónmi po 10 rokoch užívania. Ak chceš vedieť viac, mrkni určite do popisku.